No a medzi nami je už aj primátor mesta Bratislava Matúš Valo. Ideme ho vyspovedať. My sa veľmi tešíme, že k nám prišiel. Dobré ráno. Dobré ráno. Vítajte. Tak oficiálne ste na primátorskej stoličke a vo svojom úrade už 2 mesiace. Ak by sme mohli nejakým spôsobom zhodnotiť tie 2 mesiace, možno s prívlastkom naj, tak čo bolo také naj pre vás, možno najprekvapivejšie, možno najkrajšie za tie 2 mesiace? Bolo tam veľmi veľa pekných vecí. Stretol som sa s mnohými ľuďmi, ktorí majú z Bratislavou niečo dočinenia. Je strašne zaujímavé vidieť, že aj kolegovia či z magistrátu, alebo včera som otváral výstavu v našom mestskom múzeu, že sú tak zanietení ako ja a že im ide o tú Bratislavu. Vec, ktorú som tušil a teraz ju mám potvrdenú a teším sa z toho. A čo ma prekvapilo, tak v podstate vedel som, do čoho idem, že budem robiť 18 hodín denne, pomaly som vedel. To mi ľudia vypisujú, že vyzerám jak chorý, keby som bol, nie som, chcem všetkým povedať. Som len občas unavený. A prekvapila ma možno trošku tá intenzita, ale akože opakujem, že my sme sa na to dosť dlho pripravovali, takže som vedel, čo ma čaká a čo tam bude. Ja by som sa možno ešte na chvíľku vrátila k tomu, čo tomu všetkému predchádzalo a teda k tej predvolebnej kampani. Predsa len ako nepolitik, tiež tam pre vás museli byť mnohé také prekvapivé momenty a veci. Tým náražam na rôzne antikampane, na rôzne hry proti kandidátov. Lebo však aj také veci sa dejú. Tam, to je zase súčasť kampane. Ja by som bol samozrejme rád, keby tie akákoľvek politická kampaň bola čestná, čistá hra o programe. My sme sa o to usilovali, preto sme mali plán Bratislava, knihu, ktorú som robil 2 roky s odborníkmi. A áno, dozvedel som sa, že môj pradedko, ktorý nebol môj pradedko, zapríčil nejakú raketovú krízu na Kube a rôzne prepojenia sa tam hľadali, ktoré tam moc nie sú, ale nič som si z toho nerobil príliš. Takže to vás vôbec nerozhodilo? Mňa ani voličov, si myslím. Tak, dobre. Pán primátor, dobré ráno želám. Dobre ráno. Ako to nasleduje s kapelou teraz? Ako pokračuje napríklad to, keď vás predstavujú na podiu, tak keď sa predstavuje kapela, tak teraz už nie je basgitarista, ale primátor za basgitarou, alebo ako to funguje? Myslím, že ľudia chcú dobrý koncert, je mi jedno, že či ten, kto hrá, je primátor, alebo nie je. A samozrejme, ja som sa nikdy netajil, že hrám v pare, je to moje DNA, pára má 23 rokov tento rok. Vydali sme 7. album minulý rok a jedno je isté, že Bratislava má totálnu prednosť, takže mám aj takú dvojičku takého viceprimátora v pare, ktorý teda zástupcu primátora, ktorý hrá za mňa, keď nestíham a tento rok sa to stalo viacejkrát, lebo som proste musel ostať v Bratislave a pracovať. Ale je to moje hobby, odohráva sa väčšinou večer, teda po pracovnej dobe, aj keď dneska ju mám dlhšie tú pracovnú dobu a... Ďaká nám. Áno. Že ste museli som rád, že sme museli zo 6. A tak dúfam, že neskracujete koncerty, pretože keď ste povedali, že 18 hodín pracujete, to potom už veľa času neostáva na ten koncert. Nie, koncerty neskracujem a určite si na toho nájdem čas, lebo naozaj by som nechcel vyhoreť za prvé 3 mesiace a je to skvelý relax. Koncertná šnúra vás čaká páru v marci. Áno, v marci ideme na koncertnú šnúru po Slovensku práve s tým posledným albumom našou krajinou, tak sa teším, že je trošku si vydýchnem. No, aj keď vy odídete v takom období, ktoré sa hovorí, že je veľmi zaťažkávajúce pre Bratislavu. Bratislava si teraz prejde tie najbližšie 2 roky takou peknou skúškou. To najbližšie obdobie je určite majstrovstva sveta v ľadovom hokeji, potom máme majstrovstva v karate, že? Teším sa veľmi. A od 15. februára tie uzavierky. Ja by som iba možno povedal, že odísť na turné znamená, že o 6. idem do nejakého mesta, kde zahrám koncert a v noci prídem späť, aby som bol ráno pripravený v robote, pokiaľ je pracovný deň. Takže není, že opúšťam Bratislavu na týždeň alebo dva, vôbec nie. Áno, čakajú nás v podstate najväčšie uzávierky, dopravné uzávery asi v histórii nášho mesta. Z rôznych dôvodov aj predvolebných sa posunuli tieto uzávery spolu na jeden termín, na 15. február. Pôjde o prestavbu, a to som rád, prestavbu najviac nehodovejšieho úseku v Bratislave, a to bol okruhový objazd pod prístavným mostom, ktorý postupne počas 6 etáp, skoro v roku a pol alebo 2 rokov, úplne zmizne a bude nahradený iným. A Mlynské Nivy, kde sa bude budovať nová autobusová stanica, tak sa teším, že aspoň jedna z dvoch bude nová. Takže to budú uzávery, ktoré výrazne zhustia a skomplikujú dopravu v tomto území. A sú to 2 ťahy, ktoré sú mimoriadne frekventované.
tie obmedzenia naozaj budú asi viditeľné a citeľné. A na čo sa môžu pripraviť teraz vodiči a ako mesto teraz reaguje práve na túto vzniknutú situáciu, alebo teda na tú situáciu, ktorá zajtra vznikne, pozajtra, 15. A na čo sa môžu tešiť vodiči, ako si vedia uľahčiť cestu možno do práce za povinnosťami a podobne. Ja chcem všetkých ukludniť, že keď hovoríme o 15., ale hovoríme o 15. v noci, takže ten klasický odchod na víkend alebo tá zápcha piatková nebude ovplyvnená aspoň tento piatok tými uzaverami. A dôležité je povedať, že možno takú zaujímavosť poviem, že my sme naozaj s našim tímom veľmi veľa pracovali na tom, ako uľahčiť Bratislavčanom túto situáciu. A teda tá zaujímavosť je tá, že je, podľa reálnych čísel s čipov jeden alebo so senzorov jeden jazdný pruh napríklad na Gagarinovej za hodinu prepravy v autách 900 ľudí, ale v mestskej hromadnej doprave 3000 ľudí. Mm-hmm. A okrem iného tá mestská hromadná doprava má ešte stále rezervu. Ďalších 1700 ľudí a vieme už zase nafúknuť ďalších 1000 ľudí za hodinu. Mm-hmm. To znamená, že dali sme jasný prednosť mestskej hromadnej doprave. Vytvárame bus pruhy, v ktorých budú aj dodávky smerom do mesta aj smerom von z mesta. Smerom do mesta rozširujeme 2 jazdné pruhy na 3 jazdné pruhy. A smerom z mesta jeden jazdný pruh bude pre auta osobné a druhý pre autobusy a dodávky alebo nákladné auta. Je dôležité povedať, že chcem vysvetliť ľuďom, že tie bus pruhy alebo tieto vyhradené pruhy sú dôležité aj kvôli sanitkám napríklad, ktoré ak by prišlo k úplnej zápche alebo k úplnému blackoutu tej časti mesta, musia vedieť požiarníci a sanitky sa dostať rýchlejšie na miesto určenie, ide o ľudské životy. Tu vzniká otázka potom, že čo so všetkými tými ľuďmi, ktorí sa potrebujú ešte dopraviť na svojom aute do hlavného mesta, pretože nie všetci teda bývajú v hlavnom meste a môžu využívať mestskú hromadnú dopravu. Tá zaujímavosť, keď ste sa pýtali, že čo je zaujímavé, že veci, ktoré tu sa roky riešia, a ja som sa chystal na ne ďalšie možno zo pár rokov, napríklad záchytné parkoviska, alebo to, že skúsiť poprosiť ľudí alebo primeť ľudí k tomu, aby presadli z auta do MHD, my to robíme za 2 mesiace, musíme to robiť za 2 mesiace. A to znamená, že áno, my sme okrem tej preferencie MHD pripravili aj záchytné parkoviska alebo priestory, ktoré by sme mohli volať záchytné parkoviska, kde ľudia, najmä tí, ktorí prichádzajú do Bratislavy a Gagarinová je štvrtý najvyťaženejší úsek dopravne, aby mali možnosť nebyť v tej zápche, ktorá ich tam bude čakať určite a mohli odstaviť svoje auto v blízkosti autobusovej zástavky a potom tým autobusom, ktorý, alebo trolejbusom, ktorý má preferenciu, sa odviezli do centra ďalej. Takže záchytné parkoviska, máme to všetko na našej web stránke. Budú tie záchytné parkoviska napríklad kapacitne aspoň stačiť ľuďom, ktorí prichádzajú do Bratislavy, alebo napríklad budú pripravené natoľko, že manažerka v lodičkách alebo rodičia s malými deťmi budú vedieť po nich prejsť? A určite áno. Ak by boli zaplnené, je to dobré znamenie. Mm-hmm. Naozaj tie kapacity by som si predstavoval väčšie, ale naozaj kúzlime za 2 mesiace veci, ktoré sa tu nepodarili roky. Takže... A čakáte, že budú zaplnené? Že ľudia proste budú ochotní a schopní? Tí, ktorí sú zvyknutí chodiť na autách, že presedlajú na tú MHDčku? Ja tvrdím dlhodobo, že mestská hromadná doprava a jej používanie je kľúč k riešeniu dopravy v Bratislave. A na to ale my sme mali nejaký program nachystaný na 3 roky, v ktorom ľudia dostanú častejšie chodiacu mestskú hromadnú, čistejšiu, bezpečnejšiu mestskú hromadnú dopravu, v ktorej v lete bude chládok a v zime sa to bude normálne kúriť, kde budú všetci slušní od revizera až po vodiča. To znamená, že to chvíľu trvá a to budú tie dôvody, podľa mňa, prečo ľudia vo finále presadnú. Teraz jeden z tých dôvodov bude to, že v podstate budú v aute stať v zápchách, kdežto autobus pôjde o mnoho rýchlejšie, ako išiel doteraz na Gagarinovej, v špičke autobusy a trolejbusy meškali 35 minút. A chceme ich primeť, opäť toto slovo pekne slovenské používam, chceme ich primeť k tomu, aby do toho išli tak, že do konca marca dáme všetky linky na Gagarinovej, to je 201, 202, 212, 72, X75, ktoré som sa asi pomínal, tak ich dávame zadarmo. Mm-hmm. Viete si predstaviť, že by ste vy, ako možno jeden z najzaneprázdnenejších ľudí v Bratislave, vymenili napríklad osobný automobil za mestskú hromadnú dopravu? V niektorých situáciách si to viem určite predstaviť. Najmä napríklad, ak mám ísť do Rače, tak tam niekedy do Rače prídem električkou v zápche skore ako autom. Mm-hmm. A nebudem určite víno kázať, vodu piť, či naopak je to, ja prepáčte, ráno, tak určite budem používať mestskú hromadnú dopravu. Ja som vždy používal, je to pohodlné, nemusím nikde hľadať parkovanie. Niekedy mám toho tak veľa, že potrebujem to auto, lebo idem na x destinácií naraz. Mm-hmm. Chce to čas, musíme sa to všetci naučiť, asi, aby sme odľahčili tú dopravu. A poďme odľahčiť aj tento náš rozhovor. Poďme na divácké otázky, ktoré sme dostali. Skúsme na ne odpovedať. Je pesnička Linda od skupiny Para o vašej manželke? Áno.
veľmi stručné, jasné veci, že... Dobre. Vybavené, no dobre. Volá sa Linda. Takže musí to byť o nej, ano. Samozrejme. A možno aj o iných Lindách. Bol by blbé, keby to nebolo, nie? A tak, no, stáva sa. Čo by sa dalo robiť so strašidelnou hlavnou stanicou, pán primátor? No, táto strašidelná, súhlasím, že strašidelná hlavná stanica je nie je majetkom mesta a mesto má na ňu veľmi malý dosah, to majetkom Slovenskej republiky. A ja budem okamžite, keď sa trošku vydýchame, budem rokovať a budem prosiť a budem tlačiť na vládu a na ministerstvo dopravy, aby konečne prišla nejaká seriózna rekonštrukcia tejto stanice. My ako mesto budeme totálne chcieť participovať, budeme úplne k dispozícii na to, aby sme možno to predstaničné námestie, ktoré je vlastne mestské, a aj stanicu spolu s ministerstvom naozaj nejak dali dokopy. Je to hanba, je to problém, sú to tie šokované tváre tých ľudí, čo tam vystúpia zo zahraničia. Poznáme to a budeme na to tlačiť. Žijem v Bratislave od narodenia, obchodná ulica a staré mesto mi v posledných rokoch príde veľmi nebezpečné. Čo vravíte na násilie v uliciach a ako to budete riešiť? No ja som Bratislavčan a teda už keď som bol na strednej a chodili sme žurovať von, tak obchodná bola taká, že tam nejdeme v piatok. Mm-hmm. Takže obchodná, problémy s obchodnou nie sú žiadna novinka. Dobre, ale asi riešením nie je nechodiť po obchodnej ulici? Absolútne nie. Mm-hmm. Nie, akože vytvárať no-go zóny alebo ich podporovať nie je riešením. My sme minulý štvrtok zastupiteľstvo odhlasovalo na môj návrh nového šéfa mestskej polície. Novú energiu, novú krv prinášame práve do tohto dôležitého, do tejto dôležitej organizácie. A v rozpočte navrhujem poslancom schváliť o 1 000 000 eur viacej práve pre mestskú políciu a teda bezpečnosť. Nadväzujeme veľmi silné väzby a kontakty so štátnou políciou, ktorá musí pomôcť. Ako mestská polícia má ale nejaké obmedzené právomoci a okrem iného budeme pracovať na tom, čo som slúbil a už na tom pracujeme, aby priamo na obchodnej bolo zriadené 24-hodinové pracovisko mestskej polície. A možno to vyrieši niektoré veci. Pozerám na ďalšiu otázku, to mi pripomína katastrofický film s romantickou zápletkou. A takto sa pýta divák, ako strávite Valentína, keď od 15. príde apokalypsa na bratislavských cestách? Ja to volám, že Karmagedon. Kamaráti mi vymysleli taký názov. Alebo autokalypsa. A musím povedať, že Valentína trochu ignorujem už celé roky, by som povedal, ale nikdy som ho neslávil, takže Valentína strávi myslením na bratislavskú dopravu. A Linda je s týmto v poriadku? Áno. Linda tiež Valentína nerieši. Lebo neviem, či ste počuli, ale keď žena povie, že nechce nič na Valentína, tak je to jednoznačne pasca. Takže pozor, pozor na to. No musím povedať, že my sme s manželkou 10 ročia spolu. A viac ako 20 ročia, teda mám to zmaknuté celkom. Chodí s vami do práce aj Foxo? To je váš psík? Áno, Foxinko je náš taký najduch, ktorého máme 5 rokov a všetci si myslia, že je nový, lebo neposlúcha. A keď ho cvičím. Bol raz v práci už so mnou. Behal tam, mám obrovské miestnosti, tak tam behal, kolečkoval tam. A kedy si chodil, teraz zatiaľ chcem byť pomalý v tom, že aby chodil som ju do práce, lebo není úplne akože, není to pes, čo leží v kúte celý deň, tak by som ho povedal. No dobre, čo je vašou najobľúbenejšou budovou v Bratislave? Toto sa pýta divák alebo divačka. Je ich viacero. Určite sa teším zo Slovenskej národnej galérie, ktorú mám ráda, ktoré architekta pána Dedečka si veľmi váži, naša generácia. Som bol šťastný, že som s ním sa mohol viackrát osobne stretnúť. A teraz prechádza rekonštrukciou. Ja sa strašne teším, keď budeme mať novú rekonštruovanú Slovenskú národnú galériu. Podľa mňa to je veľmi významná vec, ale mám rada aj rozhlas. Uh-huh. Napriek tomu, že je trošku zanedbaný, ako keby chcelo byť nejakú rekonštrukciu, je to skvelá budova. Uh-huh. Mám rád budovy, ktoré slúžia svojmu účelu. My sme zvyknutí aj generačne, že žijeme v priestoroch, ktoré boli postavené na niečo iné a my ich používame iným spôsobom. A ja mám napríklad rád, keď niečo funguje v priestore, ktorý bol na to postavený. Uh-huh. A tak aj paneláky fungujú. Okay. Na to, čo mali byť postavené, alebo v tom, čo mali, boli postavené. Tým smerom som nechcel ísť panelákom. Čo z Ríma či z Londýna, kde ste bývali, je pre vás najväčšia inšpirácia pre Bratislavu? Rím, musím byť úprimný, napriek tomu, že to mesto milujem, strávil som tam 4 roky svojho života, je dneska má obrovské problémy. Uh-huh. Tá starostka, ktorá tam je, nedokázala to zložité mesto nejak nakopnúť. Londýn je napriek tomu skvelý, teda Londýn je veľká inšpirácia, strašne veľa na rôznych úrovniach, to ako sa rieši nájomné bývanie, to je jedna z našich veľkých tém, ako sa pracuje s developermi, ale aj to ako starosta komunikuje s občanmi, je skvelé a určite sa budeme inšpirovať. Je strašne veľa európskych miest,
kde sa inšpirujeme. Výhoda na rozdiel napríklad od hudby alebo od umenia, že kopírovať alebo teda inšpirovať sa je pri mestách úplne dovolené. A ja to, tí starostovia, ja chodím na tie konferencie už dávno, tým, ako som bol primátor, milujú sa chváliť svojimi dobrými nápadmi, ktoré fungujú, takže strašne rýchlo sa dobré veci šíria a tie mesta si ich delia, tieto poznatky. No, budeme vám držať palce, pán primátor. Budem to potrebovať. Ďakujeme, že ste prišli, že ste odpovedali nielen na naše, ale aj na otázky našich divákov. Veľa šťastia a úspešný deň. No, ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme.